Ahojte, vítam vás u videa. Dneska vám chcem ukázať pár animations, ktoré akože stoje. Takže akože ukážem vám hodine. Proste píšte to, čo ja. 1, 8, 5, 3, 8, 1, 4, 4, 6, 4, 80. To budete takto chodiť. Teraz dáme utekanie. 1, 8, 5, 3, 5, 3, 8, 1, 3, 3, 6, 0, 6, 0, 4. Teraz budete takto utekať. Potom ideme skákať. Skákanie. 1, 8, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 8, 1, 5, 3, 5, 3, 6, 9, 6, 9, 1. Tak. Teraz budete takto skákať. To je jediné, že máš iba jednu nohu, že skákaš iba na jednu nohu, vidíte? Tu jednu dávam úplne hore. Potom máme 1, 8, 5, 3, 8, 1, 6, 4, 3, 3, 7, 3, 3, 7. Pozerajte. To je akože celé, že najprv to bolo iba tak skákať a teraz je už aj ten backflip. Vidíte, jak tu máte toto? Toto je už skoro to rovnaké. Potom máme 1, 8, 5, 3, 8, 1, 8, 1, 50, 6, 0, 6, 0, 8. Teraz to nemôžete vidieť, lebo to až po chvíľke to tak stojím divne. To budem potom robiť niečo s nohami, a to až po chvíľke. Vidíte? No, toto je. Potom ideme k tomuto bazénu, lebo teraz budeme liesť po tom rebríku. Tak. Takže 1, 8, 5, 3, 5, 3, 8, 1, 70 a 1 a 70. Tak. Vidíte? Hop. Je to super. Teraz ideme plávanie. To je 1, 8, 5, 3, 8, 1, 5, 3, 5, 3. Nie, počkajte, 5, 8. Pardon, som sa pomýlila. A 9, 3, 2. Ideme plávanie skúsiť, že to pôjde. Pozerajte. Pozerajte. A takto. A to je asi pre dnešok všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. A omlouvám sa za to, že som povedala chybu. A to je všetko.